Angelo Ricci a Manuel Silva, dvaja muži zaoberajúci sa činnosťou, ktorá sa zvyčajne kvalifikuje ako krádež alebo lúpež, sa rozhodli, že vykonajú návštevu u desivca. Ľudia o ňom hovoria, že to bol kedysi lodný kapitán, ktorý precestoval Indický oceán. Vraj si stade zobral nejaký poklad. Dneska už je starý a chorý a nikto nevie, ako sa volá. Každý ho volá desivec. Tieto informácie o starcovi a poklade boli pre Angela a Manuela veľmi priaznivé. Miestni obyvatelia ho často vidia pri tom, ako sa rozpráva a sťažuje svojim fľašiam, o ktoré sa stará ako o ľudí. Niektorí tvrdia, že mu aj odpovedajú. Tieto historky naháňajú mestečku strach, a tak sa všetci snažia desivca si nevšímať. No Angelo a Manuel nie sú miestni. Dobre. Kedy a ako? Urobíme to 11. ráno, kým sa deň ešte len začína. Ty to s ním rýchlo vybavíš a ja dohliadnem na situáciu z auta. Manuelovi Silva, sediacemu za volantom, bežal čas veľmi pomaly. Uvažoval, čo sa mohlo stať, že to Angelovi trvá tak dlho. Veď práve on mal bohaté skúsenosti s rozviazaním hocijakého jazyka. Historky o prázdnom aute pred starcovým domom či báchorky o výkrikoch, ktoré sa v to ráno z jeho domu ozývali, starca nezaujímali. Starý kapitán námornej plavby zažil už veľa tajomnejších a záhadnejších príhod, ako je táto. A navyše nemal na takéto klebety vôbec čas, pretože mu do zbierky pribudli ďalšie dve fľaše, o ktoré sa musí postarať.